bratia a sestry, ako to už býva v závere školského roka, tak sa opakuje učivo pred prázdninami. Veľmi to nemajú radi žiaci a študenti, ale nie pomoci, aj to aj múdre, pretože opakovanie je matka múdrosti. No a vďaka tomu, že máme za sebou takú sériu katechéz o Duchu Svetom v rámci našej prípravy pred sviatosťou objímovania, tak možno také malé predprázdninové repete. Od chvíle, kedy naši prví prarodičia sa v ráji otvorili pôsobeniu zlého ducha, to naše vnútro sa stalo takým kolbišťom, takým miestom zápolenia dobra so zlom. A v tom neslobodno povedať byť ani cez prázdniny, pretože zlý duch, on nemá prázdniny. A vedomí si toho, že máme voči sebe súpera ďaleko inteligentnejšieho, ďaleko silnejšieho ako my, tak je potrebné prosiť Ducha Svätého o pomoc, ako to aj robíme v tom známom hymne Veni Creator Spiritus, pred nepriateľom uchráň nás. Takým tým najbežnejším atakom Božieho nepriateľa voči nám to je pokušenie. Niektorí ľudia sú pokúšaní často a intenzívne a niektorí o mnoho menej. Znalci duchovného života rozpoznali, že paradoxne práve tá oblasť, kde prežívame najväčšie pokušenia, tak to je oblasť, kde Boh chce, aby sme rástli v čnostiach. A osobitne v tej čnosti, voči ktorej sú nasmerované tie pokušenia. Môže to byť čistota, alebo trpezlivosť, alebo miernosť, alebo čokoľvek iné. Prosto tam, kde je to zamerané, tam chce Boh, aby sme rástli. Ono je to podobne ako v športe. Ak máte v nejakom mužstve nejakú mega hviezdu, ako teraz Messi, alebo Ronaldo, alebo niekto iný, tak obyčajne to je tak, že ten súper si zvlášť berie na mužku toho najlepšieho hráča, toho rozdielového hráča. Tých ostatných nechá tak trošku na pokoji, ale voči nemu nebráni ho iba jeden, niekedy dvaja, niekedy aj traja. Lebo jeden na jedného, tá mega hviezda má vždy navrch. A podobne je to aj v duchovnom živote, ak ten zlý duch vypozoruje, že nejaký človek je pre neho velikánskym ohrozením, tak aj zdvojnásobí, aj strojnásobí svoje útoky voči nemu. Preto je taká nepísaná zásada, že čím väčší svetec, tým väčšie pokušenia. Netvrdím, že každé pokušenie je priamo od zlého ducha. Napokon naša bytosť zranená hriechom je pomerne bohatým zdrojom pokušení. Písmo hovorí o žiadostivosti tela, to je tá naša nezriadená túžba po pôžitkoch, po rozkošiach. Hovorí o žiadostivosti očí, to je tá naša túžba, tá zvedavosť, pátrať po veciach, ktoré nám neprislúcha poznať a podobne. A potom pýcha života, to ja, jenom ja, ako je to v tej jednej piesni. Takže naše telo ako veľký zdroj pokušenia. Potom svet. Nemyslím teraz svet stvorenia ako také, ktoré je krásne, ale ten padlý svet. To more rôznych reklám a ja neviem čo, obrazov, filmov, videí, ktoré dokážu úplne zaharabortiť naše podvedomie, až ani nevieme, ako sa voláme, alebo rôzne tie reči, dvojzmyselné, dvojznačné žarty a podobne nepristojné. To všetko je ten svet, ktorý na nás nejako pôsobí. A ešte zlý duch môže použiť aj to pokušenie sveta, aj to pokušenie tela z nás samotných, ale takým znakom, že čo si je priamo od neho, tak tým znakom je taká intenzívnosť toho pokušenia. To, že prichádza tak nástojčivo, neodbytne, až tak invazívne niekedy, alebo prekvapivo, ako blesk z čistého neba. Vôbec ten moment prekvapenia, to je veľmi dôležité v tom duchovnom boji a využíva ho aj Boží nepriateľ a obyčajne nás napadne v tej chvíli, kedy to najmenej očakávame. A keď sme slabí, najslabší, podobne ako to bolo v prípade samotného pána Ježiša na tej púšti, keď už bol úplne hladný, na konci vtedy prišiel ten pokušiteľ. V zásade každé pokušenie má také 3 fázy. Podnet, potom taká predchuť pôžitku a súhlas. Až ten súhlas je hriechom, ten podnet, tá sugestia a tá predchuť toho pôžitku, to je taká príprava. Ten podnet pôsobí tak sugestívne na našu predstavu, čo si nám predstavuje a jeho cieľom je pohnúť naše inštinkty, púdy, vášne. Aby sa mu to podarilo, tak nám dáva zakúsiť takú hoci malú, ale predsa len dávku toho pôžitku. Ak sa toho chytneme, ak na tú návnadu skočíme, tak dopadneme ako mucha, ktorá ten svoj grandiózny red neraz skončí na mucholapke.
Alebo tá vinná mužka, ktorá keď zacíti ten alkohol, no prosto ona nevie plávať, ale skončí v tom víne, utopí sa aj po nej, neodolá prosto. Takže to pokušenie, ktoré má takéto 3 fázy, a hovorím, tie prvé 2 kroky ešte nie sú hriechom, až ten posledný, ten súhlas. Vo všeobecnosti takou matkou všetkých nerestí je nuda. A to je výzva pred týmito prázdninami, aby neboli pre nás tými prázdnymi dňami, lebo prázdnota volá po naplnení. Ak ju nenaplníme Bohom a Božími vecami, tak to naplní zlý duch tým svojím pôsobením. Dom Bosko mal takú skúsenosť, on sa venoval mládeži, že po tých prázdninách sa mu tí chlapci do toho oratória vždy vracali v horšom stave, ako na tie prázdniny išli. A to im bolo zlé, keby sme po prázdninách boli v horšej duchovnej kondícii, ako sme teraz. To by potom boli ozaj stratené a prázdne dni. A tak prajem nám všetkým, aby tie dni, ktoré sú pred nami, boli pre nás ozaj časom rekreácie, nového stvorenia, rekreáciou, opätovné obnovenie tých našich životných síl, aby to bol čas regenerácie, nie degenerácie. A aby sa nám to teda podarilo, tak zberme tie dni, ktoré sú pred nami, zvlášť Panne Márii, ona samotná nech ich prikryje svojim plášťom, nech ich príjme pod svoju ochranu, ona samotná nech je tou kráľovnou aj nášho času, aj nášho oddychu.